Ahojte. Stalo sa vám niekedy, že ste urobili pokrok? Možno vám nechty rastli týždeň alebo 2, len aby ste si ich zrazu všetky znova ohrízli? Chcem vám povedať, že to nie je len o tom, že ste stratili pevnú vôľu, ale o tom, že ste narazili na svoj termostat identity. Dovolte mi to vysvetliť. Váš mozog má nastavený obraz toho, kým ste. Ak podvedome veríte, že ste stratený prípad, váš mozog nakoniec schladí váš pokrok, aby vás vrátil do vašej komfortnej zóny. Do zóny, kde ste stratený prípad. Preto samotná pevná vôľa zlyháva. Ak chceme trvalú zmenu, musíme aktualizovať software, čož je vaše podvedomé presvedčenie o tom, kto ste. Je to transformácia od starého presvedčenia, snažím sa prestať, k novému presvedčeniu. Som niekto, kto sa stará o svoje ruky. Poďme si ten termostat presvedčenia aktualizovať tu a teraz. Predtým, ako začneme, vás chcem poprosiť, aby predstava nebola len vizuálna, ale aby ste ju vnímali vlastnými očami, ako by sa to dialo práve teraz. Vžite sa do roli tej osoby, nie ako pozorovateľ seba samého, ale ako niekto, kto túto situáciu aktuálne prežíva. Ak ste pripravení, zatvorte oči a predstavte si, že ste v miestnosti, kde sedíte za stolom, na ktorom je pohár vody. Predstavte si, že ste práve tam. Z akého materiálu je stôl? Možno viete presunúť svoju pozornosť aj na iné veci v miestnosti. Sú tu nejaké rastliny? Koľko je tu okien? Teraz pomaly vráťte svoju pozornosť k poháru s vodou. Zdvihnite ho a vnímajte dotyk skla na končekoch prstov. Je tá voda studená alebo teplá? Pozrite sa na svoje ruky. Všimnite si, aké sú okraje vašich nechtov hladké a zdravé. Zhlboka sa nadýchnite a pomaly vydýchnite. Usmejte sa a povedzte si: som tvorca, chránim, milujem a rešpektujem svoje telo. Pocite tú vlnu úľavy a hrdosti, ktorá sa šíri vo vašej hrudi. Vaše myšlienky síce hovoria k vášmu mozgu, ale vaše pocity komunikujú priamo s vašim telom. Všimnite si, ako sa napätie roztápa vo vašich ramenách a čelusti. Na upokojenie už nepotrebujete ruky. Váš dých a vaša myseľ to robia automaticky. Teraz, keď cítite túto hrdosť, biologicky učíte svoje telo novú identitu. Nastavujete si novú komfortnú zónu. Toto je skutočné majstrovstvo. Je to konanie, ktoré buduje nové presvedčenie. Váš autopilot má teraz preprogramovaný cieľ. Ak ste pripravení ísť hĺbšie do týchto vzorcov, pridajte sa k nám v Pattern Lab. Uvidíme sa tam.